Fašiangi boli odjak živa symbolom radosti, hojnosti a zábavy. Nečudo, veď po nich prišiel 40-dňový pôst. Pandémia však fašiangové zábavy načas stopla. Základná umelecká škola v Devínskej sa ale vynašla. Bujará zábava, fašiangové sprievody, uvoľnené spoločenské konvencie, bláznivé masky, vône zabíjačkových špecialít a smažených šišiek, to sú typické znaky obdobia pred Veľkou nocou. Korene fašiangových zvykov siahajú do dávnej minulosti slovanských pohanských rituálov. Základná umelecká škola Istriská v období fašiangov tradične usporiadavala v Istracentre maškarný ples. V podstate v poslednom období sme odkázaní na kadejaké interiérové prezentácie. V tomto roku sme už boli trochu optimisti, aj sme to z Istracentrom mali dohodnuté, že aj karneval všetko, ale nevychádza to, tak sme chceli približiť takú tradíciu fašiangovú vlastne v verejnosti v Devínskej a hlavne zapojiť trošku deti do toho, lebo myslím si, že už až tak nie každé z nich má o tom nejaký prehľad, ako dakedy boli také zvyky, že napríklad keď nasledovalo, prišlo to obdobie pôstu po škardej alebo po pôstovej strede, tak vlastne predtým v útorok zvyklo bývať pochovanie basy, čiže bola zábava do polnoci, potom sa to už všetko ukončilo a bol koniec fašiangu, čiže tak spojené takých viacej vecí, fašiangy a vlastne ukončenie fašiangov tým pochovaním basy. Dnes točíme fašiangovú zábavu a zároveň aj pochovanie basy v takomto rýchlom, stručnom videu, zábavnom snáď. A kto všetko je zapojený? Zapojené sú decka z literárno-dramatického odboru, z hudobného odboru, výtvarného odboru, z hudobného, čiže celá škola, dá sa povedať. A prečo to robíte takéto nahrávané? Robíme to nahrávané, keďže stále naša škola mala tradíciu, že robila karneval v Istracentre, ale tento rok, a nie len tento, je taký, aký je, tak sme sa rozhodli pre online verziu. Čiže ideme online, ale prispôsobujeme si to na dobu minulú, kedy nemali choroby možno takéto, ako my máme teraz. My už sa zo Zušky pomaly meníme na filmové ateliéry Istriska, nadnesene povedané. A okrem toho, že natáčame momentálne toto dokumentárne polioekranové pásmo živých obrazov, tak máme dokonca roztočený aj krátkometrážny celovečerný film Váš chlapec nemá uši. A samozrejme, že aj tá Veľká noc nám robí nejaký teraz prirodzený deadline, podobne niečo máme aj na ten hraný film. Takže áno, postprodukcia bude náročná. Hlavne rýchla teda. A aké bolo náročné natáčanie? Natáčanie nebolo náročné, bola to zábava. Decká boli vtipné, fungovali, hrali a počúvali, čiže išlo to rýchlo. Počasie nám celkom prialo. Myslím, že deti, aj keď vyzeralo, že sú ako ľahšie oblečené, myslím, že nie sú, lebo a ja som naobliekaný pod týmto sakom dosť, ako dalo sa to zniesť a verím, že z toho vzíde nejaké zaujímavé dielko. V podstate ešte budeme pokračovať v menšej zostave, potom v interiéri, ten ceremoniál pochovanie basy. A môžete dávať aj grimasy do kamery, keď pôjde na vás, že niekto žmúrkne a zasmiete sa. Dobre, čiže úplne, čo chcete robiť teraz, môžete, ale nie úplne, čo chcete. Dobre. Žiaci umeleckej školy sa do natáčania fašiangového sprievodu mohli zapojiť dobrovoľne. Chladné, ale slnečné počasie pri natáčaní vytváralo prirodzenú kulisu osláv prichádzajúceho konca zimy. Vieš, o čom sú fašiangy? Fašiangy sú hlavne o radosti, rhodovaní, zabávaní a všetko toto celé sa končí pochovávaním basy, ktoré budú natáčať veľkáči o chvíľu. Mne sa zatiaľ toto, čo som tu natáčala, veľmi páčilo, pretože nielen, že sme to robili dlhšie, mali sme pri tom humor robiť, ale mali sme aj všelijaké masky. A my sme si mohli vyberať, akú masku chceme. Tancovali sme, bavili sa. O čom sú fašiangy, viete? No, o zábave. A o tancovaní, o jedle. No, sme spevačky, ale naučili nás tancovať, tak sme chceli aj my tancovať. O čom sú pre teba fašiangy? O oslavách, šiškách, klobásach, dobrom jedle. Takže
Mám rada fašiangy a potom je tam sabuchová basa a to je tiež taká akože žúrka. No. Takže tak si naši predkovia sa tešili z toho, že proste končí zima pomaly. Dobre, a ako ste si užila ty toto natáčanie? No, podľa mňa to bolo super, neviem prečo všetci hundraní. Mňa to bavilo a bolo to dobre. Fašiangové video Zušky sa dostane na svetlo sveta 1. marca, deň pred Popolcovou stredou. Objaví sa na facebookovej stránke Umelci z Istrískej aj na stránke školy.